Tým Bratislava, ale ja vám veľmi pekne ďakujeme. Za veľmi krátky čas, niekoľko týždňov sme získali od vás 12 700 podpisov a pri tom podpisovaní sme aj zistili, ako som na tom ja, alebo ako na tom tým Bratislava a častokrát to bolo veľmi pekné a príjemné počúvanie. Naozaj sme veľmi vďační. Ideme ďalej v tom, čo sme predstavili a o niekoľko dní, pevne verím, vám oznámime vzniknutie mestskej strany tým Bratislava. Ďakujeme.